Dobrý deň, vítajte pri 223. diele podcastu Audi novinky. Od mikrofónov vás srdečne zdravia Michal a Petra. Videla si, jak som pekne pozeral do kamery? Že ja som to inak videla, říkal som kamery. si wow, ale teraz budem pozerať stále na teba a tu na poznámke tak, čiže budem pozerať vždy do blba, ale to nevadí. Takže tí, ktorí nás len počúvate, pozerám hocikam krížom krážom. Tí, ktorí nás pozeráte, tak dajte vedieť, že či je všetko dobré. Keď pozerám tam a potom tam a potom tam. Tak. Petra. Ahoj, Michale. Čo počúvaš? Počúvaš niečo? Áno, v angličtině. Víš, tu sérii, kterou jsem poslouchala předtím, akorát teď už jsem na konci 4. dílu. Aha, to je ten nový? Ten už vyšel? Ne, ten vychází 6. decembra. Vychází 5. díl. Takže připravuješ se. Ale už jsem získala nový lidi, získali jsme nový lidi do našeho posluchačského týmu. Přidal se k nám i Libor. Takže je tam Míra, že? Ano. Jirka. Ano. A teraz aj Libor. Teďko Libor. Tak, okay, dobré. Ľudia, čo nemajú vkus, sa teraz prejavili. Keby mali trošku vkusu, tak sa vydajú smerom na dobré detektívky a ešte lepšie thrillery. O nich dneska budem mluviť. Z dielne Publixingu, z toho najlepšieho vydavateľstva pod slnkom. A z toho ty něco posloucháš? Z toho ja som prečítal. Aha, to je pravda. Tú prvú, o ktorej sa ideme baviť, lebo tá sa v tomto momente, ak sedíme, sa rýchlo nahráva, takže tá ešte v tomto momente není, ale pokiaľ všetko pôjde tak, ako má, tak v momente, kedy pôjde tento podcast, v pondelok už by mala byť k dispozícii. Ona možno už bude už v piatok, alebo v sobotu, alebo tak, uvidíme. Všetko sa dozvieme. Počúvam teraz tú druhú, o ktorej sa budeme baviť, áno. Ty, jak jsi připravený dneska? Áno. A v knižnici mám pripravenú aj tú tretiu, ale k tej som sa ešte nedostal, lebo som sa zdržal audioknihou, ktorá sa volá... to bol nejaký národ. Jo, Svobodný národ. Svobodný národ. 4 hvezdičky. Prečo to vy? Je to asi najslabšia prečetovka. No to tak sedí mimo sériu, ja neviem, či si ju vlastne čítal, počúvala. A prišlo mi viac ako rozprávka, že to bolo viac také rozprávkoidné. A mne to napríklad pripomínalo, čiže dával by som to do pozornosti tomu, kto má rád Fredrika Beckmana a ľúbila sa mu tá babička niečo. Zabudol som, jak sa volala tá kniha. Pamätáš si? Babička skaze, že sa omlouvá na kniha. Niečo taká, neviem presne. Nalinkujeme, Michal to nalinkuje. Hele, babička ty vieš, čo myslíme. Babička pozdravuje a omlouvá sa. Tak, a tam boli tiež také, to bolo tak predkané takými jak rozprávkami, príbehmi a toto je vlastne veľmi, veľmi podobný štýl, čiže mne to moc... Ale odporúčil som to Mirke, lebo jej sa práve tá babička ľúbila najviac, takže možno, že všetkým, ktorých to bavilo, tak možno, že by bavilo aj toto. Nechcem povedať, že to bolo zlé, ale na 5 hvezdiček to nemá. Mne to nesedlo do vkusu toho, co máš rád. Že to nesedlo tým štýlom, že to bolo, akože to bolo na zemeploche, alebo plochozemi, alebo plochozem, vidíš, koľko je teraz plochozemcov na Slovensku a hoci kde. Dobre, ok, takto sme odbočili, takže to som počúval, dávam do pozornosti stále 4 hvezdičky ako dobré, je to stále dobré viac než kopec iných audiokníh. Tak, ale ideme sa baviť o oveľa lepších. Lepších audiokníh, ak sa ideme baviť, síce z iného žánru, ale první pochlubit. Ty si vlastně jdeš pochlubit, že si jako zase jako jeden z prvních vůbec četl. Ale podarilo sa mi tam zase, vďaka tomu, že som to čítal, zase som tam objavil ako chyby v texte, ktoré verím, že sa pred tou tlačenou podaria opraviť, že sme ich hneď nahlásili vlastne. Takže ono je to vždy totiž, keď sa robí, a to je jedno, kto vydáva papierovú, či papierovú vydáva niekto iný, než vydáva audioknihu, ale veľmi často práve pri príprave textu na nahovorenie audioknihy alebo pri samotnom nahováraní audioknihy sa často ešte stane to, že sa objaví nejaký problém v texte, čo je vlastne také ako príjemné kolečko ďalšie nejakej kontroly. A teraz sa mi to vlastne stalo. Takže audiokniha, ktorú by som ti chcel predstaviť, Petra, sa volá Vianočná nádielka. Autorom je Dominik Dán, interpretom je Martin Nahončák, vydáva Publixing a je to slovenský. Tak. A podtitul tejto audioknihy je Každý detektív z oddelenia vražd raz urobí chybu. Co to
Pekne som to zachránil. Videla si, jak som to úplne zachránil. To si nikto nevšimol. Tak. Tak ty si tomu dal ten flair. Jakože... Áno, za mňa je to, ako nechcem to vychvalovať do nebies, ale rád by som to vychválil do nebies. Ale zároveň chceš. Lebo napríklad mne tá predchádzajúca Dánovka prišla ako jedna z tých slabších. Nebola zlá, ale prišla mi ako jedna z tých slabších. Ale táto, ako v môjom rebríčku, išla strašne hore. Strašne sa mi ľúbila táto. Je naozaj veľmi, veľmi, myslím si, že veľmi vydarená. Má to proste šťavu, má to šmrnc, má to... Len teda, kto by čakal, že sa stretne ako s celým oddelením, tak sa s ním ako stretne len veľmi jemne. To som z toho pochopila, že tam je Hanzel. Tak, áno. Čiže detektív Hanzel, Otto Hanzel, áno. Ovdovel. Myslím, že sme sa o tom dozvedeli v niektorej z predchádzajúcich audiokníh. A tak sa rozhodne, že vlastne vezme vianočnú službu. Nikto nechce slúžiť na Vianoce, on si ako tú službu na Vianoce vezme. A možno si aj myslí chvíľu, že to bude taká pokojná služba. No. Ale nebude. A povie to a sa tam budú diať veci a vlastne je to taký trošku iný štýl, že vlastne my sledujeme tých 24 hodín, približne 24 hodín sme vlastne jemu ako keby v petách sledujeme, jak ide, hento, tamto, tam prípad mŕtvola, niečo šetrí, tam ide a vlastne takto to vidíš, naozaj to úplne, že ide, že cak a vlastne nakoniec uvidíme, že či vyrieši všetky prípady, ktoré sa mu počas tej noci od nejakého skorého rána, ktoré sa mu dostanú pod ruky. Tak, takže tak. Hezky. Je to fakt super. Kto ešte neskúšal Dominika Dána, má rád detektívky, tak to by som si ako najradšej zaklopal na čelo. Ale... myslím si, že taký človek sa nie. Ak náhodou, tak určite vyskúšajte, toto je proste super detektívka. OK. Tak, je to 39. diel série Denník dobrého detektíva. Môžete počuť úplne mimo série, jedno, či ste počuli nejakého, nepočuli nejakého, ktorého ste počuli, ktorého ste nepočuli. Áno. A tu je, že aj chronologicky posledný, to neviem vlastne, do prípadu po roce 2000, možno, neviem kde, chronologicky, nezájem. Je to teda nová kniha, ktorá dokonca, pokiaľ ste fanúšikmi audiokníh a rozhodnete sa pre audioknihu, tak ju budete mať skôr ako papierovú. Papierová, myslím si, že je plánovaná na nejakého 6. decembra. 6. A my proste všetci makajú jak hodinky. Martin proste teraz sa hovorím, sedí a potí no dneska tam ide tuším po obede, ale za chvíľu bude sedieť a potiť sa v štúdiu a makať, všetci makajú, všetci sú proste na takej strunke, čiže zdravím všetkých do public single, lebo všetci zamakali od prípravy textu cez to nahrávanie zvukári, všetko, proste všetci ako dobre namazaný stroj, len preto, aby ste túto audioknihu, možno keď počúvate tento podcast, že už ju máte vypočutú. Ak patríte k tým, ktorí úplne... Tak pokud ste veľký fanúšik Dana, tak je to veľká pravdepodobnosť. Tak, presne. Ale určite ho nemáte ako prečítanú. Minimálne papierovú. Aj kniha, tuším asi vychádza skôr, ale my dobre vieme, že audio je proste audio. Že? Áno. Tak, no. Tak to by bol nový Dominik Dán. Tak takhle môžeš už celý zbytek díl, mne to líbilo. Ja budu kejvat, usmívať sa a vyhovovať mi to. Dobre, tak teraz ti poviem ďalšiu audioknihu. To je tá, ktorú práve počúvam. Tá sa volá Príliš vysoká cena. Autorom je Václav Neuer, interpretom je Juraj Smutný, vydávajú Publixing v spolupráci s Ikarom, má to 8 hodín 9 minút, vidíš, tu už vieme čas. Je to tiež slovenský, podtitul Chamtivosť zabíja a niekomu sa to stane osudným. Tak. Ale tu asi odovzdám tú štafetu tebe. Je to super audiokniha. Čiže my všetci asi tušíme, že asi sa to trošku z nejakým spôsobom, to má niečo spoločné aj s tou predchádzajúcou. Hej? Že malo by to byť plus minus asi detektívy z tej istej kancelárie. Asi. Áno. Ale to samozrejme my nevieme. A nevieme ani tie mená, ako namapovať. Lebo to sú úplne iné mená, iné pomenované postavy. Ale asi v každom prípade nebojím sa povedať, že Václav Neuer z knihy na knihu je ako lepšejší. Se vypisuje. Že už je to tiež vidieť, že je proste taký ako vypísanejší
A Juraj Smutný je zase famózny, že veľmi príjemne sa to počúva, fakt sa to skvelo zhostil, čiže veľmi príjemný zážitok. Ja sa teším z každej chvíle, ktorú mám, čiže teraz oveľa viac času trávim zase v kuchyni, alebo šoferovanie, že furt niekam jazdím, alebo tak. Tak je to výborné. Je to naozaj krásna. Je to 10. diel zo série Inšpektor Ledecký. Tak. A ten... Lebo ja, vieš, že som na začiatku, jednak som ani moc nechcel vedieť anotáciu. Tak vlastne to nechceš teraz mi to trošku no? skazilo, ja by som to moc nechcel počuť, takže no. Tak si ale tak povedz, skús povedať ty, áno, možno, že mi to viac, možno vlastne zistím len to, čo už som zistil z počúvania, tak skús. Což je jinak pravda, když je to ako Čiže na začiatku. objavenie mŕtvoly mladého muža pri odľahlej lesnej ceste vyvolá lavínu otázok pre bratislavské oddelenie vrážd. Čiže to zatiaľ viem, to už viem. Ja som približne asi v hodine, dvoch možno. A ešte už víš, že tam vlastne ten pejsek vyčmuchá. No. A teraz, že detektívy vedení komisárom Ledeckým sa snažia odhaliť, prečo museli dvaja mladí ľudia zomrieť. Čiže áno, je tam aj druhá mŕtvola. Pejsek tam vyčmuchá potom niekoho dalšího, ako mladou slečnu. Toho druhého, áno, slečnu. Čiže oni nájdu vlastne toho chlapíka. Celkem mladého pána, u ktorého brzo zistí něco. Áno, ale ono to tam je v tej anotácii. Áno, keď je to v anotácii, tak môžem povedať, že je policajt. Presne. A kúsok od neho vlastne pes vyčmuchá ďalšiu mŕtvolu a to je nejaké dievča alebo slečna a tam to začína. Ale ja vlastne neviem, že čo tam proste, lebo tam ja tak som. Tak to my ani nevíme z té anotáce. To sa tam přesně vyšetřuje. Som Jediný, rád, co tam že je tá navíc, anotácia mi neprezradila viac. No, okay. Čo? A tak teď řeknu, to ti podle mě ani neskazí to. Jenomže se jim do toho vyšetřování bude vlastně tlačit ta partnerka toho mrtvého policajta, která se vlastně snaží ochránit jeho pověst, protože jedna z těch teorií, co oni mají, tam že... už som tam, áno, no. Čiže to nehovor ďalej, ale tam už som, že už sa s ňou rozprávajú a už ona tak ako na nej trochu kričí, že ale on bol dobrý. Áno. A potom uvidíme. No a jak bude zbytek vyšetřování, zjistíte v poslechu audioknihy. Áno, že vlastne keď nájdeš mŕtvého policajta, tak teraz vlastne jedna z vecí, to asi tiež nič neprezradíme, ne? Ale že ten logický postup je, že súvisí to s jeho prácou, to, že je mŕtvý? A keď súvisí, akým spôsobom to súvisí? Že bol dobrý, alebo že bol zlý? Vieš, že to môže súvisieť ako obidvomi? A to je asi to, čo sa tam pekne rozpletie. Áno. A uvidíme, hej? Tak ja som veľmi, veľmi zvedavý. Možno, než vidie tento podcast, ja už to budem mať počuté, ale už vám neviem donahrávať. To už nám neřekneš, ale určite to bude super. A keď teda spomíname tituly z toho super vydavateľstva, z Publixingu, ja by som ti chcel dať do pozornosti ešte jeden, ktorý by mohol teba zaujímať. A ten sa volá Prekliatá kniha. Autorom je Juraj Červenák, interpretom je Marek Geisberg, vydávajú Publixing v spolupráci so Slovartom. Má to 12 hodín 39 minút, je to slovenský. Podtitul V pevnosti Košice záhadne zmizol cisársky vyslanec. A tak to snad budú môcť vyšetriť jenom takový. Ale pamätáš si, ja som to hovoril, že som to spomínal minulý diel, že ide tá sezóna, kedy má byť nový Červená, kedy má byť nový Noé, proste má to byť strašne veľa nového. Áno, a tá ďalšia, o ktorej sa budeme baviť za chvíľu, tak na tu sa tiež strašne teším, že to som tiež zvažoval, ale nakoniec som si zobral toho Noera. Proste, tak uvidíme. Takže prosím vás, stále sedte, máme super novinky, ale ani sme tak veľa inokedy o tomto čase ešte kvákame. Hej? To je pravda. V tomto čase v audio. A teraz vám to proste bušíme, lebo proste z jednej som nadšenejší než z druhej. Je to asi cítiť, ne? To a pojďme, ano, protože v jednu chvíli si mi řekl, tak ty o tom mluv. Takže najde sa tam to. Áno. Čiže o tejto by som chcel povedať, že toto je zase séria Štajna Barbarič. Aha, zase 10. diel. Tak jak bol 10. diel z Ledeckého, tak teraz která by se podle nás už mohla přejmenovat Štajn Barbarič a Jaroš. Áno, presne, bolo by to príjemné. A teraz vidíš, že sa to prelína ešte v niečom inom. Sa to trošku ako s tým Dánom dáva, že, ale prvý bol teda Červená, ktorý toto spravil, že vlastne vystavil ten príbeh na jednej z tej ako partie. A vidíš, a teraz to spravil aj Dominik Dán vlastne v tejto knihe, že to vystával vlastne všetko okolo Ota Hanzela. No a tunák sa stretneme čo už zase so všetkými tromi. Tady už jsou právě všichni tři, minule tam byl sám Jaroš, že jo, v tom 9. A teď jsou všichni tři přivolaní. Právě na řešení tady toho případu. Protože krom toho vyslance toho... No, promiň, říkej. Že zmizne ten cisársky vyslanec. Ja by som chcel ešte povedať, že toto je jedna z tých sérií zase, kde netreba ísť poradiť, ne? Že je to úplne jedno. Akože áno, v prvom diele asi zistíte najlepšie, jak sa dajú dokopy.
Ale na tom vám až tak nutne nezáleží. Čiže môžete siahnuť ako po ktorejkoľvek. A za B, čo by som chcel povedať, hej, že za mňa je hrozne pekné a podľa toho tiež si môžete vybrať, treba, s ktorou začnete, že každá z tých kníh sa odohráva niekde historicky na Slovensku, v Čechách, alebo povedzme to v Rakúsko-Uhorsku, hej, a niekde. Čiže keď vy ste ako veľký fanúšik Košíc, tak tento diel vás bude úplne baviť. A jeden diel bol z Bratislavy, a jeden diel bol z Prahy, a ten prvý bol z Banskej Štiavnice. A proste z rôznych miest, čiže pokiaľ to miesto, z ktorého ste hrozne chceli, že jej Danienky, to by chcelo detektívku z Košíc, historickú, tak tá kniha je práve pre vás. Tak. Dobre, čiže čo sa stane, Petra, povedz nám. Čiže v Košiciach zmizne cisársky astrológ. Áno. Áno, Hieronymus Scott, áno. Scotta, Hieronymus Scotta. A zmizne, ale aj pozor, vzácna kniha, ktorú mal získať ten Hieronymus Scotta, prepáč. Čo vedie Rudolfa II., áno, vedie ho to k tomu, aby poveril trojicu Stein-Barbarič Jaroš, áno, aby poveril, a tu je bodka, a vyšetrovaním som zabudol povedať. Hej? Čiže tú trojicu poveril vyšetrovaním. Oni dojdú do toho mesta, do ktorého mesta, do Košíc, lebo tam sa to odohrá, a zistia, že to zmiznutie hviezdára, hej, a toho astrologa, toho Hieronyma Scotta, hej, je len časťou väčšej siete zločinov, áno, a že napätie medzi tam zase budú protestania a tí katolíci, čiže to sa úplne hodí na Steina, teda, že ten určite sa pridá na tú katolícku. No čiže je tam nejaké napätie medzi protestantskými mešťanmi a katolíckymi hodnostármi a hrozí, že to prerastie až do násilia. Pekne si to povedala, Petra. Ďakujem ti. Hezky som to přečetla, dík. Tak, super. Dobre, no. Takže to je tretia kniha, ktorú si chcete kúpiť. A štvrtá, počkaj, aby som dal ešte do pozornosti. Štvrtá kniha, audiokniha z dielne tohto namakaného audioknižného vydavateľstva z Publixingu, ktorú v tomto prípade vydávajú v spolupráci s Tatranom. Vidíš, že s každým to máme ako rozohraté, že už sme mali prvú vydávame sami, druhú vydávame s Ikerom, tretiu vydávame so Solartom, štvrtú vydávame s Tatranom. Proste samé super vydavateľstva. Hej. A teraz táto sa volá Pozvánka. Ano. Autorom je Sebastian Ficek a interpretom je Jana Striková. Znie ti to slovensky, alebo ti to neznie slovensky? Neznie mi to slovensky. Preto je to český a má to 9 hodín a 26 minút. Hej? Podtitul Pozvánka. Bieda tomu, kto ji přijme. Inak musím povedať, ešte by som na tomto mieste chcel odskočiť, áno, že dopočúval som relatívne nedávno Osemnoc. Tiež audioknihu, o ktorej sme sa rozprávali, od Sebastiana Ficeka, ktorá bola slovensky. A tá je tiež teda, že brutálna. Že veľmi sa mi páčila, hrozne ňam. Takže pokiaľ ste ešte tu nie, tak určite choďte aj na tú, že naozaj bola super. Fakt, že proste dobrá Ficekovina. A toto si myslím, že bude tiež dobrá Ficekovina. Toto je taká najnovšia, nie? Že Pozvánka je taká najnovšia a mala by výjsť. Čo to má výjsť? Niečo má výjsť na jar. Sme to videli vo Frankfurte, ne? Vždy tam je vystavené vo Frankfurte, že čo bude tam. Ja som videla tú pozvánku, no, všude. Pozvánka bola minulý rok. Pozvánku si videla minulý rok vo Frankfurte. Tam boli aj také tá, jak poštová schránka, alebo čo, to, čo je aj na obálke tejto knihy. To bolo minulý rok. Tak minimálne šedivý to bolo. Podľa mňa niečo iné. No dobre, takže táto audiokniha, tak predstav si, Petra, ideme tým našim štýlom v kontexte našich nálepiek, ktoré sme dostali od našej skladby. Takže predstav si. Marla Lindbergová sa teší na školské stretnutie v Alpách, lenže po príjazde do odľahlého horského hotelu, to už dobre začína, zisťuje, že tento je opustený. To znie trošku zatiaľ ako naše školenie, čo sme mali pár týždňov dozadu, že vlastne sme došli do hotela, tam vlastne nikto nebol. Vidíš, že to nezvrhol nejaký horor. No, a ako sa tak táto Marla snaží nájsť ostatných, tak spomienky na nebezpečné stretnutie z minulosti ožívajú, zatiaľ čo vonku počuje nejaké znepokojivé také výzdavé kašľanie. Asi tak si to predstavujem. Ktoré naznačuje, že niečo nie je v poriadku.
to je všetko, čo k tomu povieme. Tak jo. Takže ja som si to Ficek je známy tým, áno, že Ficek je známy tým, že píše psychotrillery a sú naozaj dosť psycho a dosť thrilleroidné. Takže pokiaľ ste fanúšikmi tohto žánru, tak určite by ste audioknihy do Sebastiana Ficeka nemali obísť. Takže toto je 4., ktorú by ste si z tohto dielu chceli kúpiť. Na tomto mieste by sme mohli skončiť, lebo už toto je podľa mňa na hrane vášho budžetu a už teraz sme vám povedali to najlepšie z najlepšieho, aspoň čo sa mňa týka. A uvidíme, ako sa pochlapí Petra a že či vám predá ešte niečo ďalšie z tohto... Něco do mojej hlavě, že tak proč jsem si dostudovala k těm detektivkám, že se mě určitě zase budeš ptát na detaily, tak ať to všechno vím. Vůbec nic z toho jsem nevyužila. Dobrá. Ja ťa vyskúšam na nejaké knihy, kde to budeš najmenej čakať. Právě, že přesně u těch ostatních. Tam nejsi pripravená, hej? No vidíš. No nic, no. Tak to ma mrzí, samozrejme. To ma mrzí, Petra. Tak, ja by som na tomto mieste by som ešte chcel povedať, že všetky audioknihy, o ktorých sme sa doposiaľ rozprávali, si môžeš kúpiť na www.publicsync.com. Môžeš si ich kúpiť rovno na Publicsingu, lebo sú zdieľané Publicsingu, čiže prečo myslíš tam? Máš k tomu frajerskú apku, aj pre Android, aj pre iOS. Proste ja by som išiel kľudne aj na Publicsync, ale pokiaľ... Ja bych třeba šla na audiolibrix.com. Pokiaľ má niekto, áno, že srdiečko je jeho pripnuté k Audiolibrix.com, tak môže ísť na Audiolibrix.com. A na Audiolibrix.com nájde samozrejme aj tieto a aj všetky ostatné, o ktorých sa budeme baviť v tomto diele. Takže necháme na vás podporiť vydavateľa priamo nákupom u neho na webe, alebo podporiť Audiolibrix priamo nákupom na Audiolibrixe v tom najlepšom audioknižnom obchode na šírom svete. Nechávame to na vás. Jedno lepšie než druhé. Som zvedavý, že či máš a máš tu nejakého hráča aj ty z tvojho malinkého nakladateľství, tak to som zvedavý. Tak, no, dobre. Tak povinnosti splnené. Oznámili sme, ktoré sú tie dobré obchody, ktoré sú tie dobré vydavateľstvá. Poďme na ďalšiu audioknihu. Neviem, aký je to žáner. Aha, vidím autora Atlas mraku. No, OK, dobre, tak uvidíme. To žánrovo asi už nebude detektívka, ne? Neviem. Je to ako takový hororový. Taký horor? Podľa podtitulu to znie ako horor. Takže audiokniha, ktorú by som ti chcel, Petra, predstaviť a všetkým našim poslucháčom a divákom, sa volá Dům za zdí. Hej, predstav si takto stenu a takto za ňou je dom a toto je audiokniha presne o tom. Autor je David Mitchell, interpretmi sú Matej Převrátil, Jan Holík a ďalší. Vydáva One Hot Book, má to 7 hodín 47 minút. Čo by som chcel povedať na tomto mieste? Ešte, že je to česky, ale na tú dĺžku 7:47 by som chcel povedať, že ja si pamätám, že Atlas mraku bol hrozne dlhý. Hrozne veľa interpretov tiež má, ale bol hrozne dlhý, takže toto je nejaké kratšie. Hej? Takže naučil sa asi David Mitchell písať šetrnejšie. Áno. Takže tak. A podtitul tejto audioknihy je Byl jednou jeden dům, divný až na půdu. Takže od dola hore, super ten divný dom, čo stojí za tým múrom. Áno, to je presne on. Tak. A tu už by som treba zdal šancu aj tebe. Poď. A proč? Tak. Že určite si lepšie pripravený. Áno. Takže si představ prostě dům, který nedá se do něj dostat. On jako kdyby tam nebyl, ale vždycky, když je příležitost dobrá, což se děje jednou za 9 let. Takto zeď kolem dokola a nejsou tam žádné dvere? No, a jednou za 9 let se tam jako objeví, když tam jde ten správný člověk okolo zrovna. A ten se jako dostane dovnitř. A ten dům přitahuje jenom určitý typ lidí. A ty lidi, co se dostanou dovnitř, tak zjistí, co tam jako je vnitř, ale jakmile už to víš, tak už je to už pro tebe špatný. A už to nemůžeš říct dál. To není je dom, do ktorého by si chcela vojsť. Áno, nemyslím si. To je dom, do ktorého by si práve nechcela vojsť. Áno. A v tom domě sú takový dvojčata. A není tým pádom dobré vlastne, že je za tým múrom? No ano, myslím si, že jako pro všechny ostatní lidi, co se tam nedostanou, je to dobře. OK. No dobré.
No tím, že je to celý jakože záhada, co se tam děje, proč tam některý ty typy lidí to tam láká, co se tam s nima stane, tak bychom podle mě ani neměli víc říkat, jakože jednak je to stejnak zmatek, z toho nic nepochopíte, jsou tam nějaký emoční upíři, dějou se tam podivný noční můry a tak ešte dobre, že k tomu nič nehovoríš. Ešte dobre, že vôbec nespojenáš tých emočných upírov, rôzne obeti, od osamelého chlapca až po investigatívnu novinárku. Vôbec, že si nespojenal, že to využíva ich sny a frustrácie, hej? Aby to z nich vysalo nejakú životnú silu. To je dobré, že sme toto nepovedali, lebo je to také trochu zmetočné. Tak, prostě je to tak pekné. Mystery, horor, ten si poslechněte. Tak. Tak. Pekno. Mimochodem se to děje během 50 let. V tom je to vlastně podobný s tím Atlasem raku, že vlastně takhle jako splítají osudy různých lidí a tady se to jakoby roztahuje na 5 dekád. Protože vždycky jenom jednou za 9 let. Každých 9 rokov právě sa to otvorí. 9 let tam jde nový člověk. A keď sledujeme obdobie 50 rokov, otvorí sa to asi raz za 9 rokov. Koľkokrát sa to asi za to obdobie tých 50 rokov asi tak otvorí? Asi tak 5-krát. Teraz si akože predčila všetky očakávania. Si dosť hustá. Myslím si, že tá kniha o matematike, ktorú si odo mňa dostala, prináša prvé ovocie. Je, že to rodí prvé plody. Hej, proste, že ako dosť husté. Dosť husté. Tak. No. Dobre. My sa vidíme, ja to môžem prezradiť, my sa vidíme, my sme to vlastne aj spomínali, že dojdete do Brna, keď počúvate tento, tak dúfam, že ste boli v Brne v piatok a v sobotu, keď počúvate tento podcast, hej. My sa tam vidíme, tak možno, že, lebo práve v Brne, ja som ti v tejto knihu kúpal, možno, že je čas postúpiť na ďalšiu úroveň, že ti kúpiť nejakú pokročilejšiu matematiku. Ja, že skúšení. To bolo také... Ne, že proste niečo ako pokročilejšie, že toto už sú také ako základy, ktoré máš zhrnuté, tam určite zlomky, všetko si proste prešla. A tam sú i integrály, všechno. Tak. A že by som ťa, ako, že nejaké, teraz by som mohla ísť na nejaké komplikovanejšie témy, hej? Pekné. Dobré, chtěla bych ti říct, že to jsem, protože vlastně v té fantasy sérii, co čtu, tak jsou takový postavy, jak to říct, co bych to nespoileroval pro lidi, co to potenciálně budou číst, který věří, že všechno na světě, což asi mají pravdu, je založený na matematice, včetně magie. Takže vždycky na tebe myslím, že ty matematika všude. Si mi to chcela teraz predať, že magia založená na matematike. Mivko, nechceš si to? Nechcem, ďakujem. Tak. Až to přijde česky, tak se budu snažit. Dobre, tak uvidíme. Myslíš, že to príde? Máš nejaké indície, že to príde? Ano, už je to na stránkách jako One Hot Booku v sekci připravujeme. Oho, okej. No tak což samozřejmě může znamenat, že to bude za 3. Boli pár rokov, presne. Což znamená, že to tam bude ještě 3 roky, 4 roky. No, ale i tak mám indicie, že to přijde. Dobre, super. Okay. A jak sa to teda volá v tej češtine, aby sme vedeli, keď to príde? Cesta kráľu. Vidím, že máš za sebou nejaké to také, aspoň mňa také mne rozmazané. Pekné, Petra, perfektné. Tak, a teraz ideme na audioknihu, ktorá sa volá Paranoja. No to je zaujímavý názov. Autorkou je Ludmila Svozilová, interpretkou je Michala Vytázková, vydávač Štimi, má to 6 hodín 6 minút, je to český. Podtitul Nemusíte se ničím lišiť od zbytku populace, abyste zažili neuvěřitelné. Otázka. Dobře. Je alebo není to česká depka? Není. Nebo je to český? Není. Je to česká autorka? Jsou to autorka? fantasy povídky. Fantasy povídky. A vůbec nejsou deprimujúce. Česká autorka nepíše českou depku. Tak jestli jsou deprimující, nevím, jakože píšou tady, že je to horor, tajemno, bizarní prvky, černý humor, tak si říkám, že to nebude jako... To asi zase úplně. Takže mohlo by tam být trošku depky. Česká depka. Třeba tam bude, to je pravda. Ale víš, co tam třeba bude? Na nějaký malý český vesnici můžeš potkat draka. Co tam bude? Draka? Aha, draka. Že tak si jdeš prostě po ulici a tam vidíš draka. No a šup, drak. A že len nech nesprej. Že by nešlo ten oheň. Konec. No. A vlastně už nevíš, že nikdo neví, že si potkal draka. No, možno to zistíš podľa tej spálené flaku niekde na zemi. Áno, niekde to, pamätáš, že bol jeden diel v Terry Pratchettovi, kde práve bol taký drak a myslím, že tam práve našli jedného, ktorý bol nejakým spôsobom... To bol první diel tej hlídky. Áno, že stráže, ne? Alebo ktorý dokonca. Hej, takže tak. Takže sme to prepojili ešte aj s tým, vidíš, že my sme vlastne toto dielo prirovnali vlastne k Terrymu Pratchettovi.
Tiež humor, no, aj tu mám což humor. občas může autorům ublížit, veď takovýhle srovnání s něčím jako specifickým. Ale třeba tady neublíží. Je to teda 13 magických příběhů, které jsou jakoby z reality, že vlastně ta magie a ty věci, co se tam dějou, ty draci, tak oni vlastně reality, jsou... Tak to je vlastně magický realismus. No ve svým podstatě, ano. Čiže to vlastne také niečo, jak Garcia Marquez, ne? Že 100 rokov samoty, vlastne niečo podobné. Je to niečo, predstavte si niečo medzi 100 rokov samoty a stráže a niekde na tejto škále, a nehovoríme zrovna, že je to ako uprostred, možno je to trošku ešte aj smerom dole alebo hore, a niekde tam, ako keby nakreslíme proste graf alebo nejaký trojrozmerný priestor a dáme tam všetky audioknihy, všetky tieto 3 audioknihy, tak určite sa v tom priestore budú všetky 3 nachádzať. Tak. Pekne som to povedal, že? Hezky, a nepovedal som, že ale budú tam, keď ich tam všetky dáme. To je čo? Když je to všechny dáme, tak logika. Presne. Tak. Skvělý. Dobre. Takže fantasy povídečky, puste si. Objevte draky tady mezi námi. Draci žijí mezi námi. Ale keď o drakoch, máš nejakú obľúbenú knihu o drakoch? Okrem teda Stráže, ktorá ako bola super, ale napríklad ja by som dal do pozornosti, a keď nám to Michal, ktorý ako dáva tento podcast do nejakej finálnej podoby, keď sem nastreli, tak čo, že hele, Valard a vejce. Valard a čím by sme mohli pozerať Libora, áno, ktorý proste to nahovoril. Načetl. No, to je pravda, Valard a vejce na draka. Vidíš to? Takže tak. Dobre, tak to by bola paranoja. Teraz ja to prečítam, že Wager, ale ono sa to asi nečíta Wager, ale asi Wager. Tak. Čiže audiokniha s názvom Wager, ktoré autorom je David Gran, interpretom je Ondřej Dvořáček, a vydáva Jan Melville Publishing, má to 9 hodín 36 minút, je to český, podtitul Skutečný příběh stroskotání, vzpoury a vraždy. Na tohle som je to sa sranda, že vlastne Melville máme zafixovaný ako vydavateľstvo, ktoré vydáva hlavne osobný rozvoj, alebo teda historicky vydávalo len osobný rozvoj, ale občas proste idú do histórie sa pustili poslední dobu. Áno, a takto, a majú tu nejakú takú historickú linku sériu, čiže buď prijali niekoho nového, alebo sa v niekom z nich prebudil fanúšik histórie a ten proste ťahá tento smer. Predpokladám skôr, že sa v niekom prebudil ten fanoušek. Vieš, že? Tak ale ono to dává smysl, protože pokud se chceš jako zlepšovat a učit se jako jak být lepší, tak potřebuješ se i poučit z té historie, že jo? Jasné. Otázka je, že či zrovna potrebuješ ako k bežnému alebo k niečomu sa poučiť z toho, ako stroskotal loď Voyager niekde u pobreží Patagónie v roku 1741 mimochodom. Hej. Na to že jo, jak si, co si zvolíš za knižku, ktorý sa začneš. Je pravda, že tí ako námorníci tam čelia nielen divokej prírode, ale aj nejakým vzájomným konfliktom a vedúcim až k vzbure alebo k vraždám. Hej, prosím? No a co teprve tam? Potom, když se vrátí, pokračuj. No a potom si predstav, že oni sa po tomto, ako po tejto dráme sa vrátia do Anglicka a musia sa nejakým spôsobom ešte obhajovať u vojenského súdu, kde vlastne každý bojuje o tú svoju pravdu, hej, o súd. A zatiaľ, čo tento príbeh ukazuje, jak si lidé a národy vykladajú. Aha, že ako si národy a ľudia vykladajú a jak manipulujú s históriou, aby ten vlastne ich odkaz ostal nepoškvrnený. Hezký cel. Tak, zajímavé. Ja som sa hrozne tešila tady na tú knižku. Ja nie som moc fanúšik historických príbehov ani a už vôbec o stroskotaní. Keby, že ste, pre koho by mohla byť táto audiokniha. Pokiaľ ste fanúšikom a počuli ste audioknihu Teror, čo musel byť dosť teror vzhľadom na dĺžku, ale nemusel to byť teror, lebo je to vraj super kniha. Tak Teror mohl by vás baviť aj Wager. Tam je to víc takovej psychologickej, ano. Tam to bylo víc hororový, tohle je víc jako, jak to říct, jako politický dobrodružný. Tak, ale teda ja tu ešte čítam, že teda v roku 1741, to som už hovoril, stroskotala loď Voyager u pobřeží Patagónie. Kde by som na mape mohol takú Patagóniu hľadať? V Jižní Americe. V Južnej Americe, OK. A to je niekde akože v Južnej a úplne niekde na juhu, alebo... Dole je to, no. Lebo ten teror, nie? Opravma, ja si to moc nepamätám. Ten bol niekde na severu zase, akoby... Že to bol v nejakej hroznej zime, že? No. Že to bolo úplne... Ale toto nie je v takých extrémnych podmienkach, hej? Že to proste
Proste niekde pri južnej... Tak dokážu představit vedro. Aha, teoreticky áno, môže byť. No áno, no to by mohlo byť dosť. Ano, ale je to opak, ano, v teplotách to tam asi bude opak. OK. No dobré. Tak ja som na to moc všetko, ne? No, je to všechno. No dobré, OK. Tak poďme na ďalšiu audioknihu. Táto by ťa mohla zaujímať. No inak fakt, že? Tak táto by ťa mohla zaujímať, lebo ver či never, táto sa volá Mozek pod vlivem umnení. Autormi sú Susan Maxaman a Ivy Ross. Interpretko je Barbara Goldmanová a vydáva Audiolibrix. Má to 10 hodín 42 minút, je to česky, podtitul Jak nás různé druhy umění, mění. To je skoro vlastně taký rým. Umění, mění. To byla schválně. Pekné, je to velmi pekné. Je to velmi Já musím říct, že jsem šla proti ní, takže se nemůžu brát za to. Nemůžu si za to brát kredit. Nemůžeš, já si ho vezmem. No, to je pekný. Hezky to vymyslel, jo. Nevymyslel, ale nezhanobil. Nebol som proti. Aj to je viac, než čo si spravila pre ten podtitul ty. Hej? No, ty si bola proti. Takže tak. Čiže predstavujem si mozog. Ano. A predstavujem si umenie. Ale ako vždy mám to prvé, čo ma napadne. Umenie je proste galéria. Pamätáš, keď som vral, že som bol v Štrasburgu a teraz išiel som, boli muzea a galérie, boli zadarmo. A ja som vošiel do tej jednej galérie a prešiel som si cez 3 miestnosti a všetky tie obrazy boli také tmavé a strašne deprimujúce. A potom som zbytok návštevy som už len hľadal východ, že či to má prejsť do kolečka alebo sa mám vrátiť naspäť. A vlastne vôbec som ničomu nerozumel. Vtedy môj mozog bol asi dosť pripečený, alebo ja neviem presne, čo sa dialo. Dobre, no, okay. To by zistil teraz, v tej audioknize. No, to som chcel povedať. Či by mi tá trebárs pomohla. A za B, ale teda, je tá moja predstava správna, že sa... Dobre. Čiže neviem si predstaviť umenie, proste len jako tie... výtvarné umění. Výtvarné umění je jenom ja jako som chcel jeden... povedať, jak tie hnusné obrazy, čo tam boli. Ale dobre, jak je to výtvarné umenie. Ale mám si predstaviť, jaké umenie ešte si mám predstaviť? Čo je ešte umenie? Že sochy? Jakože umění ti dneska obklopuje na každém kroku. Prostě posloucháš hudbu, hudba je umění. A hudba, jasné. Tanec je umění, sochy přesně. Architektura, budovy. Aha, knížky. Okay. Audioknížky, co posloucháš. Aha, veď jasné. Literárne umenie, veď tak sa to volá literárne. Ale divadlo, čo treba programátorský kód, je to umenie? Alebo to moc nie je nejako umenie? Podle mě by se klidně dalo označit. Váš slova. Podle mě je to umění, když to někdo je to veľké umenie, že? Dobre, čiže ja len, aby sme teda neostali zasekaní v tom, že niečo na tých obrazoch a že ma to vlastne Dobre, ne, máme rôzne typy umenia. To už som výrazne hudba. Áno. Ja teda môžem sa priznať, že ja už to viem z redakčných porad, že ja som ťa tu trochu naťahoval, ale ja som to chcel ako z ťa vyťahnuť, že či dávaš na tých poradách pozor, o čom tá kniha je. Hej, možno si ju aj čítala. Jsem na těch poradách ji obhajovala. Či si dávala pozor, ano, že či si ju čítala, alebo či si ju počúvala. Či si ju náhodou nepočúvala. Či si ju náhodou počúvala. No vidíš. A teraz, že či si ju napríklad počula zrýchlene, alebo nie. A že či si dokázala navnímať, čím ti dávam priestor, že by sme chceli povedať na tomto mieste, že existuje štúdia, ktorá študovala, prosím vás, ktorá naozaj porovnala, že či vlastne zrýchlené počúvanie, čo je veľká debata, veľká téma, že či zrýchlené počúvanie má dopad na to, koľko ako keby vnímate z tej knihy a koľko si pamätáte tak. A zistili, že do rýchlosti cirka 2.0 ten dopad nie je až taký veľký a že vlastne to šetrenie času je k prospechu veci. Čiže my nenutne hovoríme, že to musíte aplikovať na každú beletriu alebo tak, ale kľudne si môžete treba aj mozek pod vplyvom umení si môžete kúpiť, môžete pustiť zrýchlene a napríklad ani ja, ani Petra sa hnevať nebudeme. To ne, no. A navyše vy budete vedieť vďaka tejto štúdii, že aj keď si to pustíte rýchlejšie, ale nepržente to, nechoďte moc ako viac ako 2, tak stále z toho budete mať veľký zážitok a veľa sa z toho dozviete a naučíte. Dozviete sa napríklad, že
Já jsem ještě chtěla v té studii říct, že strašně závisí na tom, jednak jako každý jsme jiný, že jo? U každého je ta hranice jako té rychlosti jiná. A zároveň, co jsem se tam dočetla, že závisí i na tom, jaký máš zájem o to téma. To znamená, pokud si takhle zrychleně pustíš něco, kde vlastně seš absolutně mimo a ještě o to nemáš zájem, tak jasně, že to, kolik z toho udržíš a pochopíš, bude snížený i tou rychlostí. Že závisí na více jakoby faktorech. Tady to vás ale bude zajímat extrémně, protože to je něco, co reálně vás ovlivňuje každý den. Prostě podle mě každému se někdy stalo, že slyšel nějakou písničku a najednou se mu vybavila vzpomínka prostě z dětství nebo z minulosti, nebo víš, jakože, že vlastně to ovlivňovalo to, nebo že prostě mě furt napadají ty zvuky. Ale môže byť prostě... že nejakú pesničku a teraz žiadna spomienka, to sa len pýtam, ja neviem, ja som to nečítal, nepočul, hej, ale teda, že nejakú pesničku a mám proste, že a zrazu mám strašne dobrú náladu. Áno. No, nebo ti to uklidní a tak, to se, jako reálně se to používá. No a to na co se dívá tady ta knížka, nebo na čem je to vystavený, je neuroestetika, co je vlastně vědní obor na pomezí umění a vědy, který se dívá na to, jakým způsobem reálně fyziologicky ovlivňuje vnímání umění a ten estetický zážitek, což takhle se tomu říká estetický zážitek, když slyšíš nějakou toskou písničku, vidíš hezkou budovu, jo, něco, co má na tebe vliv. Jakým způsobem to ovlivňuje tvůj mozek. A když se vrátím třeba k těm obrazům, co ty říkáš, jakože ošklivý depka, tak třeba tam zjistíš i to, proč jakoby každý z nás vnímá ty jednotlivý kousky umění jinak. Jak to, že prostě jako jeden obraz bude mít na tebe vliv X, na mě vliv Y, jakoby co s tvým tělem způsobuje za procesy. Barbar? A ten na mňa pôsobí napríklad ako veľmi, veľmi. Ja tam vidím jenom zelený flek za tebou. No, však ono to také plus minus je, ale je to umenie, ktoré ako vyrobilo asi moje dieťa, keď mal asi 2,5 roka. A teraz čakám, mali by ísť zajtra na ďalšie dielničky a doniesť už uschnuté nové veľdielo. Hej, tak a ja som ale však, že to není žlutý. Je to žlté. Aha, tak to mne sa to zdá taký zelený. Je také veľmi žlté, ale si to skresluje teraz proste tá kamera. Dobre, to som neskočil do toho, prepáč. No nic, ale každopádně ty zjistíš přesně, ty si poslechneš tu audioknihu a zjistíš vlastně, že proč, co v tom těle se děje za procesy, že to vnímáš, jak to vnímáš. A vlastně to, co objevíte, je i to, že dneska hodně, právě že ta neuroestetika i arteterapie a tak jsou hodně jako na vzestupu, protože vlastně vědci teďko zkoumají, jakým způsobem to může pomáhat při léčení různých jakoby chorob. Třeba Alzheimerova choroba jsou jakoby teďko už známý studie, že pomáhali lidi léčit hudbou a jakoby zmírňovalo jim to příznaky. A nebo třeba, já nevím, a dělá se to jako, i jako prevence, že třeba v jedné nemocnici, a teďko bych kecala, jestli to byla americká nebo britská nemocnice, ale udělali pro doktory taky obohacený prostředí. Já vám nebudu říkat, co je obohacený prostředí, abyste si to poslechli, to zjistíte v té audioknize, ale udělali tam pro ně obohacený prostředí a sledovali, jaký to má vliv na ten stres během té šichty, protože přece jenom doktoři, to je hodně jako náročný povolání. A zjistili právě, že snížení té stresové úrovně a i jakoby líp zvládali, menší únava, líp zvládali tu svoji práci. Tak spoustu takovýchhle zajímavých kousků najdete v téhle audioknize. Čo môže potom človek pretaviť? Lebo jak sa volalo to prostredie? Obohacené. Ty si ho môžeš to môže potom doma. Vlastne, že mohol by som si ja spraviť tu obohatené prostredie? Áno. A že by som mal menej stresu? A měl bys to udělat. Všichni by to měli udělat. Druhá věc, že já nemám moc stresu, ale jako nechcem se chválit, nechcem nikoho jako nahněvat. Ale zase nemám moc stresu. Že stres je takový, že na každého působí jako jinak a možná ta úroveň stresu, po kterou seš ty, možná, že to třeba za prvý nevnímáš tak a za druhý pro někoho jiného by to byl už jakože velký stres. To jakoby, že každý ten stres vnímáme nějak jinak, že jo? A existuje velká spousta lidí, a tady otevírám vrátka na novinku na příští rok, existuje velká spousta lidí, která je přesvědčená, že není pod stresem, ale je. Takže a možná na toto téma budeme příští rok vydávat knížku. Uvidíme. Aha, dobré, OK. Tak super. Takže to je tady v tom. A ještě jsem zapomněla říct, že vlastně ty dvě autorky, co to napsali, tak jedna z nich je vlastně neurovědkyně a jedna je designérka. Velice známá designérka, která má jakoby svoje produkty jakoby kovový. Ona pracuje i, já jsem teda vůbec nevěděla, že něco takového existuje, že Google má nějakou jako uměleckou odnož a má normálně v muzeích jako po světě i v tom, teď jsem zapomněla, jak se jmenuje, samozřejmě, když to potřebuju. A ve slavných muzeích světových má i svoje
výrobky. Takže je to velice známá a úspěšná designérka, má strašný množství cen na svém kontě. Tak oni dvě spojili hlavy a vlastně dali dohromady tu vědu a tu uměleckou stránku a ta knížka je prostě strašně i příjemná na poslech. Tak, ona napríklad, tá knižka je napríklad príjemná na poslech a i na čtení. Takže ano. pokiaľ... Jo, a na čtení taky pamätáte si, hej, že nakladatelství.audiolibrix.cz e-kniha do čítačky nakladatelství.audiolibrix.cz audio www.audiolibrix.com Petra zistila, že ho má viac ďalej, než na dosah rúk, takže ju nepodá. Je inak aj krásna aj tá. Ale vy to určite viete, lebo vy ste určite boli v Brne zajtra, pozajtra, u vás pred pár dňami a ste si ju vlastne aj kúpili. Má to aj ořízku. To je pekné. Zdravím Libora. Ahoj. Viac to nekomentujem. Ahoj Libor. Pekne. Ale zdravím celý tým nakladatelství, ktorý sa na tejto knihe, audioknihe podielal. Je to pekná vec. Tak. Aha. Rodičovstvo. Je ďalšia audiokniha, ktorú by sme predstavili, ktorej autorka je Laura Markham, interpretka je Lenka Košická, vydávajú Publixing v spolupráci s Ikarom, má to 11 hodín 9 minút, je to slovenský, podtitul Ako vychovať zodpovedné, vnímavé a šťastné deti. No ty krása. Ako Petra, spýtaj sa ma ako. Michale, jak vychovám zodpovedné, vnímavé a šťastné jednoduché. Takže počúvaj, za prvé, kúpiš si audioknihu Aha, rodičovstvo. Okay. Za druhé, si ju vypočuješ. A za tretie, ju budeš aplikovať do praxe. To je ten krok, jasný. 3 jednoduché kroky. A co třeba budu dělat, když ji budu aplikovat do praxe? Takže tento sprievodca pre rodičov mení vlastne tradičné prístupy k výchove a zlepšuje vzťah rodiča s dieťaťom. Čo všetci chceme, samozrejme. Samozrejme. Poskytuje praktické rady pre posílenie emocionálneho spojenia, ktoré eliminuje potrebu trestov či úplatkov a podporuje zdravé hranice a jasnú komunikáciu. Aha, takže takto, keď to prečítam z poznámok ako Pako, tak to znie akože dosť trapošsky. Ale teraz ako rodič musím povedať, že toto je, čo by som chcel. Chápeš, že ty nechceš, keď vychováš dieťa, proste sú isté prostriedky. A to sú tie dva, tresty a úplatky, áno, ktoré ako dobrý rodič proste nechceš používať. Používaj každý rodič, používali ich naši rodičia, občas ich proste používame aj my, hej, tresty, úplatky alebo vyhrážky, hej, proste nejaké také, že a vieš, že Ježiško, keď nebudeš sa správať, tak donese ti uhlie. Vieš, že nechceš takéto veci. Nechceš deti trestať za niečo, čo my asi moc nerobíme, ale trest môže byť asi akýkoľvek, že on to fyzicky nechceš vôbec, to by sa ani nemalo, ale že nechceš ani trestať, ja neviem, že a teraz choď spať, poď spať za trest, lebo niečo, alebo choď do svojej izby, alebo takže nechceš ani také a snažíš sa tomu vyhnúť a duplom úplatok vlastne, že to tiež nie je moc, proste keď začneš dieťa asi uplácať, asi nemusíme byť nejakí majstri preborníctvi vo výchove, aby sme vedeli, že to proste není úplne vončo. A za B, to, čo je tam tá druhá časť vety, podporuje zdravé hranice a jasnú komunikáciu, je zase veľmi vec, ktorú chceš praktizovať. Že aj keď je to dieťa malé, treba aj Vilko, to vidím nám, že proste chceš mu jasne veci vysvetliť. On je zvedavý, jeho veľa vecí aj zaujíma a ty si im chceš asi nejakým spôsobom aj rozumne komunikovať, de facto ako s rovnocenným, hej, napriek tomu, že asi tá kapacita, tie zážitky sú oveľa menšie, ale chceš, hej, čiže teším sa na túto audioknihu a myslím si, že je aj výborne nahovorená. Ja som teda ešte nepočul, ale vyskytol som sa párkrát v štúdiu, keď ju práve Lenka Košická nahrávala a teda musím povedať, že ona má hlas a ten prejav taký, že sa naozaj na túto audioknihu proste hodí. Proste to chceš to proste počuť. Tak. Já tady chci udělat plug, protože jsi mluvil o tom, jak mluvit s dětmi. A už brzy z dílny Audiolibrixu vyjde knížka, která se jmenuje Jak mluvit s dětmi o čemkoliv, která si myslím, že hezky naváže tady na tu novinku.
A přesně ti dá, jak jsi řekl, že máš výdavý otázky a chceš mu správně odpovědět, tak to ti přesně pomůže. Ja ju čítam, čítam ako aj knihu. Mám dve rozčítané, hej, mám rozčítanú túto a kúpte si zpátky svoj čas. Tieto dve mám rozčítané ako aj knihy. A teda k tejto by som povedal, že ona vlastne, tá autorka samotná na začiatku hovorí, že no a proste, že ona vlastne vie, ako má reagovať. A aj tak dojde vlastne situácia, že proste dieťa na teba chrstne tú otázku, ty... Ale tá kniha ti s tým ale so všetkým, alebo s tým, že chrstneš nejakú blbosť, ktorú nemáš chrstnúť, tak ti s tým pomôže. Tá kniha je super, ja sa na ňu teším, na tú audioknihu, i keď ja už asi dočítam teda tú e-knihu, ktorú si môžete kúpiť na nakladatelství.audiolibrix.cz napríklad. To je krásna stránka. Nemám ešte ani tú doma, papierovú knihu, e-knihu mám. Ty čekáš na zákony. Má ořízku? Nemá. Ale má nič na to nehovorím, Libore. Vôbec nekomentujem to. Nemám to, ale som zapýtal za kamaráta. Ale napriek tomu videl som obálku, je strašne krásna. Je tá áno. A je naozaj aj obálka je krásna a veľmi výdarná, ale aj to vnútro. Samozrejme ten text je super. Teším sa na ňu. Áno. A čakám na mistrovství, ktoré by malo byť na zajtra. zákony lidské přirozenosti čekáš. Mistrovství už vyšlo loni. Prepáč, Laws of the Human Nature. Áno. Zákony lidské přirozenosti. Ale zajtra, že vychádzajú zajtra, že? Áno, knižne, áno. Čiže knižne vyšli pred pár dňami. Vlastne, áno. Minulý týden proste. To si všetko objednám. Alebo možnosť B, že keby náhodou, moc tomu neverím, lebo proste doneseme do Brna kopec super kníh, ale proste čakáme, že všetko proste vypredáme už v piatok a možno v sobotu ani nebude čo predať, takže radšej dojdete čím skôr. Dúfam, že ste došli čím skôr, že sa vám ešte ušlo a uvidíme. Keby náhodou nejaká ostala, vezmem si odtiaľ, keď nie, objednám si z nakladatelství.audiolibrix.cz pre seba aj pre Ivana napríklad. Tak, dobre. Čo mimochodom, ako pokiaľ máte v okolí niekoho, kto sa chce vzdelávať, alebo si myslíte, že by sa mohol chcieť vzdelávať, a není ešte stále ako švihnutý audioknihami a vám sa nechce ho nútiť, tak samozrejme, keď pôjdete na nakladatelství audiolibrix.cz, tak tam nájdete kopec kníh, ktoré by sa dosť mohli hodiť ako vianočný darček. Ano. Myslím si. Takže jsou skvělý. Skúste zablúdiť a uvidíte. Dokonce tam najdete i akci, že ke každý objednávce dostanete knížku Plastic Free jenom za 49 korun. Takže můžete jeden dárek koupit. Krásnej, hodnotnej, jakože, který udělá, jakoby, si myslím, že i ten kniha, impact. A ešte za super cenu. Počkaj, ty si to nepamätáš, lebo ty si tento svet knihy ešte nebola na stánku nakladatelství. Ale ja to môžem prezrať, že Plastic Free je kniha, ktorá je brutál, keď ju vlastne človek vidí. Áno. Človek si to neuvedomí, že ten internet predsa len ako má svoje pre a proti, ale ako pozrieš sa na to a proste tak obálka nejaká plus minus štvorcová, niečo, anotácia, blá, ale jak tú knihu chytíš, jak je proste spracovaná, prelistuješ si ten obsah, je strašne príjemná. A to som chcel povedať, že vlastne na svete knihy táto bola prvá vypredaná. Ano. To bolo proste ľudia, jak to videli, tak proste je zaujímavé, že a je to dobré, je to hrozne milé, že máme záujem o tú tému, že je to stále téma, ktorá zaujíma, že to nie je len deklarované a vy teraz tú super knihu môžete mať za 49 korun, no tak to vidíš, to som dosť prekvapený, že je to veľmi výhodné. K inej knihe, jasná. No výborne, tak ďalšia audiokniha, o ktorej by sme sa porozprávali, sa volá Nestratiť sa sama sobě. Autormi sú Erik Tabery a Zuzana Čaputová, interpretmi sú Erik Tabery a Zuzana Čaputová. Vydáva Respekt Media, má to 6 hodín 41 minút, je to slovensky a v tom prípade by sa asi mala volať Nestratiť sa sama sebe. By som asi čakal jej názov, ale neviem. Je to teda nejaké asi to bude pomixané. Že to je ten rozhovor, co vede Erik Tabery, ktorý je Čech, jo? Áno, čiže otázky budú asi v češtine a odpovede budú asi v slovenčine. Je to československý. Ale väčšina bude asi na Zuzane Čaputovej, čiže väčšina bude asi slovenský. Ale tím, že redakce je na člověku, který vlastně vedl ten rozhovor, tak si myslím, že kvůli tomu je ten název česky. Tak.
OK. No a teda je to rozhovor... Exkluzívny knižný rozhovor se slovenskou prezidentkou. V tomto momente už by sme povedali ex-prezidentkou. Áno. Ale myslím si, že v srdcích lidí. Stále v srdciach veľa z nás, kiež by bola stále prezidentkou. Áno. Chápu. Odhalil som asi svoje politické preferencie. Ja si myslím, že už asi nie som úplne najspokojnejší so súčasným slovenským prezidentom, ale nevadí. Niekto musí aj držať aj tašku. Slováci vedia. Tak, čo tým myslím. Tak. Okay. Dobre. Čiže čo sú to rozhovory? Toto je rozhovor, který se vedl strašně dlouho, vedl se 2 roky. Jakože, víš co, rozhovor si většinou představíš jako sedneš si, hoďka, 2. Čau. No jasné. Tohle je po dobu 2 let se vlastně jako vydiskutovali. Aha, a ta diskuse vlastně šla na ty téma, co byly prostě aktuální. Jakoby jednak to, čemu ona čelila jako žena ve vrcholové politice, jednak prostě jak jakoby jednala s tou situací pandemie, války na Ukrajině. A to, čím se jako chlubí ten rozhovor je, že ty odpovědi jsou velice otevřený a upřímný. Takže ona tak aj pôsobila teda úprimne celú vlastne dobu. Áno. Môže to byť zaujímavé, lebo naozaj, že napriek tomu, že tá vojna na Ukrajine sa nás priamo nedotýka, ale dotýka, hej, že COVID sa nás tiež vlastne dotýkala a my si nevieme predstaviť, ja si neviem predstaviť vlastne, že jedna vec je, keď to vnímaš ako človek, z pohľadu človeka, proste, hej, že si jeden z veľa a jeden ten pohľad musí byť ten, keď si vlastne v danej dobe prezident, že to musí byť zaujímavé. No, OK. No dobre, a ešte tu máme takéto naše tradičné okienko, pokračovanie sérií. Tak uvidíme, jak moc sa dostaneš tu k slovu. Uvidíme. Netušíme, ale uvidíme. Dobre. Ale myslím si, že ja tu budem nastrovať a ty budeš... že toto máme také nacvičené. Nie? Takže jedna audiokniha, ktorá je pokračovaním a je to 4. dielom série Čtvrteční klub amatérských detektívov. Tá sa volá Až zemře posledný ďábel. Autorom je Richard Osman, interpretmi sú Jan Vlasák a Naďa Konvalinková. Vydáva One Hot Book v spolupráci so Slovartom. Má to 13 hodín 10 minút a je to česky. Podtitul? Kam se jen poděla ta zpropadená krabice s heroinem. To je zajímavý podtitul. No, prosím pěkně. Ještě vám můžeme prozradit, že v tomhle 4. díle bude ta parta těch důchodců, že detektivů, vyšetřovat vraždu jejich kamaráda. A zbytek už si musíte zjistit sami. A heroin, evidentně. Asi a očividně tam bude něco s heroinem. Tak, dobré, OK. Super, to je 4. diel. A ďalšia audiokniha, tá sa volá Odvaha. Autorom je John Gwyn. Dobré, Gwyn. Interpretom je Jan Holík, vydáva One Hot Book, má to 26 hodín aj 7 minút, je to český. Podtitul... Ve válce není jisté vůbec nic, jenom smrt. Hezky. Aha. Tak, je to druhý diel série Věrný a padlý. Ano. A protože nemůžeme prozrazovat vůbec nic, tak vám řekneme, že to, co můžete čekat, jsou hrdinské činy, sláva dávných časů a zvuky pukajících štítů. Tak. Takže do zbroje a šup k poslechu. Dobré, OK. A ďalšia audiokniha, tá sa volá Trestanec. To je dokonca slovensky. Áno, Trestanec. No. Autorom je Martin Benkovič, interpretom je Rudokain, vydáva Štimi, má to 12 hodín 5 minút, je to slovenský. Podtitul? Neví, proč tam skončil, ale ví, že se musí co nejrychleji dostat ven. To je hezky. Jestli si pamatujete, tohle je ten hrdina Irish, co se píše Irish. Ano, Irish, aha. Čiže ne Irish, ale Irish, ano. V tom, když jsme se s ním seznámili poprvé, tak tam v hospodě někoho zachraňoval a zapletl se s nějakýma mágama. A tady bude zase odkrývat další části skládačky jeho života a tajemství z minulosti. Nic víc o tom vám říct nechceme. Tajemný Áno, je to akčný. Dobre. Ale už nič viac nechcem povedať. Hej? Už teďko nic. Dobre, OK. Tajemný host. Autorkou je Nita Prous. A interpretkou je Marie Štípková, vydáva Tembr, má to 11 hodín 40 minút, je to český. Podtitul? Má talent na úklid i na odhalení vraha. Tohle je Molly Grayová. Pokojská Molly. Tak každému sa, áno, pokojská Molly je zpátky. Toto je druhý diel, či tretí? Druhý? No, po dlouhý době druhý díl. Vlastně. A
Ale ona podľa mňa napísala aj tretí, ne? Sa mi zdá, že je mi to možný, niekde na Amazone alebo niekde, že mi to ukazovalo. Ale nie som si Jenom jsem si říkala, že ten hotel má fakt smůlu, že tam zase najdou další mrtvolu. Molly už je teďko vlastně hlavní pokojská v hotelu Regency Grand, kde se tentokrát bude snažit rozluštit záhadu vraždy slavného spisovatele. Kde sa dejú vraždy ako na bežiacom páse. Prostě tak. Super hotelíček. Tak. No. Podezřelých bude hodně, včetně třeba nějaký nový pokojský a možná i Molly samotný. Uvidíte. Teda, uslyšíte. Tak. No a posledná zo sérii je Mnišská kápě. Autorom je Alice Peters, interpretom je Pavel Soukup, vydáva One Hot Book, má to 9 hodín 24 minút, je to český. Podtitul? Když za rohem číhá travič, ptejme se, komu to prospěje. No, tomu, koho otráví, určitě ne. No, asi ne. Aha. To je také o takom tom mníchovi, či čo to je? Taký ano, to je ten vyšetřující mních. Ano, to jsou historické detektivky, kde on vlastně řeší případ vraždy statkáře, který ho někdo, hádej co? Otrávil. Tak, no, pekné. Tak. Dobre. No a vidíš, že všetko sme to zvládli. No, tak došli sme na úplný koniec. Myslím si, že dneska je to jeden z rekordnejších dielov časovo. A že veľa toho sme povedali. Když jsem to chystala, tak jsem si to nemyslela, ale tvoje nadšení nás popohánilo k další. Dobre, super. A ešte ho musíš říct o tyhle. No, takže kopec skvelých audiokníh. Samozrejme, je to obdobie roka, kedy tých audioknižných noviniek sú 2 kýble, hej, ne jeden kýble, normálne, sú proste 2 kýble. Takže snažili sme sa vybrať to, čo treba z nás nejak najviac zaujíma, alebo čo si myslím, že by vás mohlo najviac zaujímať, lebo to napríklad nás najviac zaujíma, a dať to do vašej pozornosti. Kopec ďalších audioknižných noviniek samozrejme nájdete v tom najlepšom audioknižnom obchode na www.audiolibrix.com. Áno, krása. Niektorý z toho na publicsync.com. Niektoré na publicsync.com a niektoré papierové verzie trebárs a elektronické nájdete na nakladatelství.audiolibrix.cz a my sme radi, že ste si na nás dvoch opäť našli čas a budeme sa tešiť, že sa stretneme takto zase za 3 týždne. To bude možno, že posledný tohoročný diel. To už bude posledný letošný diel, áno. Áno. Taký vánočný. Taký veľmi, veľmi to bude blízko Vianociam, čiže tešíme sa, že možno aj okolo Vianoci na nás nájdete čas. No a dovtedy sa na vás budú tešiť Michal a Petra. Majte sa krásne, do počutia. Začal si dřív, naslyšenou. Ja som začal skôr. Začal si dřív, ja som dělala, začal si dřív. Áno, presne, takže tak som ti to chcel vyfúknuť. Ale rádi sme vás videli v Brne. Tak, všetkých, ktorí ste sa zastavili, ďakujeme. Už teraz vám ďakujeme, že ste sa zastavili. A vyprodali ty knižky, ďakujeme. Tak, presne, že nemusíme ich nosiť batou naspäť domov. Áno, přesne, v igelitách. Presne. Dobre. Naslyšenou.